Asi teraz vidíte, že tu nastala určitá zmena. Ide totiž o to, že my sme hovorili vtipy. Bolo nám veselo, bol tam humor. Ale niektoré decká to s nami proste nevydržali. Mali pocit, že už toho bolo dosť. Že nemožno byť neustále veselý. Humor. Že potom človek musí prísť na zem a Mima dokonca skončila v nemocnici, takže ju zdravíme do nemocnice. Dúfam, že v tomto okamihu, keď si to pozeráte, už je doma. Takže tu máme aj nové tváre. Napríklad je to Miňa, doma zvaná aj Jazmína. A vonia Jazmínu. A potom tu máme ešte jedno nové dievča. Simonka. Simonka je vlastne jej sestra. Je nižšia ako Danielka. Ale to nevadí, napriek tomu je staršia. Povedz, Zuzka, Simonka. Vonku sa volá Simonka. Dnu sa volá len Simona. Čiže, decka, buďte spokojné, nič sa nedeje. Čiže nebojte sa, nájdeme nejaké riešenie. A to je čo? Ešte sa tak veľmi netešte. Najprv sa to všetko musí vyskúšať. Ale bude dobre.